Tak čaute, no. Není to úplne porané drevo, ale potrebujem pol palety. Nemám na čom posílať tovar, takže ideme Procraftik odtestovať. Sobota je za dverami, tam už čakajú agáty, aspoň sa zabehne na paletách, tak vám tam aspoň ukážem, že ak to reže. Tam sú eurovky, tie sú kúsek hrubšie palety a tu sú obyčajné, tie sú kúsek tenšie. Tak vám to idem ukázať. No, takže toto všetko som si dal nad pol palety. To bolo minimálne okolo cez 20 paliet. To sú zbytky. Tí, čo poznajú čínske píly, tak hovoria, že to veľa žere, nič nepíli. Tak tu bola plná nádrž. A vidíš, kde som. Počkaj, aby si to videl. Takto. Som zhruba pred polovičku. Takže za mňa super, spotreba je optimálna. A ešte si ideme ukázať znečistenie filtra po štvrť nádrži. Vidíš, píliny na filtry. Mám ukázať, aká to je filtračná vlastnosť. Pozri. Sace hrdielko. Krásne čistučké. Ani smietka. A tak to má byť.